Zastavil ma policajt, hneď pokuta 300. Ty brďo, fakt, ty vraví god, ty koky. Odbočil som od témy, ja som mar bez smerovky. Ty brďo, fakt, ty vraví god, ty koky. Sedlák, nasadil stromy kvety a k tomu iné veci stupidné. A preto, my chlapci z Bratislavy, starno nemáme kam vstúpiť, ne? Odprišiel mi pred nosom hlas, s tebou láska moja. Neviem žiť bez teba, lebo ty si láska moja. Láska moja, kde si? Chýbaš mi, tak kde si? Láska moja, kde si? Chýbaš mi, tak kde si? Láska moja, kde si? Chýbaš mi, tak kde si? Cestujem po svete, prídem, kde ma pozvete. Plagát je na stene miesto a čas sa dozviete. V meste už všetci vedia, že vec je v meste. Urobíme bordel, jak sa patrí, ľudia, kde ste. Aj keď značky nikde nemajú moc radi, vždy sa o nás postarajú miestni kamarádi. Pretože baget vstúpi sme už dávno prežratí. Chceme dobré pivo, k tomu jednu z miestnych špeciálí. Turista, T-U-R-I-S-T-A. Turista, presne tak to mám. Som jak bandalíro, ďalšie mesto dám. Turista. T-U-R-I-S-T-A. Som turista, Presne tak to mám. ide o to a ja som už tam.